Čaute Československo, tu mám mojich ultrapsov, Rocky je tunak, spí, pešáci, Alicka. Dneska dáme také videjko, vlastne pýtali ste sa o tom, alebo respektíve dal som štatus na Facebook, pýtal som sa, že nejaký námet na víkend. Zaujímavé veci tam boli, o tom sa dá celkom porozprávať, takže jedna z vecí bola vlastne o tom, že ako držať si pace alebo tempo na nejaký 100 km beh alebo čo, alebo 100 míľ alebo tak. A vlastne najlepšie by bolo vychádzať z toho, že keď beháte nejaké tréningové behy, keby len, ja neviem, akože budem sa venovať trošku ultrabežcom zase, hej, ale dajme tomu, že každý bežec má nejaké také tempo, ktoré má pocit, že vie udržať, ako keby bežať do nekonečna. Dá sa. Vlastne, keď idem bežať 20 km, tak môžem k tomu pristupovať dvoma spôsobmi a jeden by bol, že budem stále bežať rýchlejšie a ja neviem, testovať sa nejak mentálne, že ja neviem, minulý týždeň som zabehol 20-ku za, ja neviem, 2 hodiny, tak teraz ju budem chcieť bežať za hodinu 50 a budem sa potom cítiť lepšie, lebo som o 10 minút rýchlejší alebo tak, hej, ale z pohľadu ultrabežca napríklad je dobré, že behy treba, ja neviem, aj 10 km alebo 20, 30, 40 a tak ďalej ísť bežať s tým, že vlastne snažiť sa nájsť si také tempo, kde sa zdá, že námaha je vlastne minimálna. Nájsť si ideálne nejakú frekvenciu krokov, dĺžku krokov a tak ďalej. A vlastne snažiť sa nájsť si tempo, ktoré sa dá držať vlastne ako keby do nekonečna. No a vlastne toto budete sledovať, že či sa to tempo časom zrýchluje alebo nezrýchluje a tak ďalej, ale nebudem sa snažiť bežať každých 20 metrov rýchlejšie a rýchlejšie, pretože keď netrénujem na nejaký polmaratón alebo niečo také, tak to sú v podstate nepodstatné čísla pre mňa, hej. Čiže keby som trénoval na 100 km beh, tak aj na tej 20-ke sa budem snažiť držať si nejaké také tempo, ktoré vlastne potom neskôr budem vedieť, že toto je moje tempo na 100 km a cez to nepôjdem, lebo budem vedieť, že mi pravdepodobne dojde cukor, alebo sila, alebo vytrvalosť a tak ďalej. Takže vlastne, ja neviem, v mojom prípade viem bežať tých 5:30 na minútu, viem bežať v kuse na nejakých 100 km. Že nemusím pri tom kráčať, môžem bežať 5:30 a keď dodávam telu vlastne strávu a vodu pri nejakých tých aid station, tak minimálne tých 5:30 sa cítim veľmi, veľmi komfortne, viem to bežať stále. Takže potom sú ďalšie dve možnosti v podstate, s ktorými pôjdem pretekať, hej. Jedna je tá, že chcem zabehnúť svoj pretek komfortne a dokončiť, tak budem bežať tých 5:30, dajme tomu. No a čiže som trošku pod 10 km za hodinu a s tým, že budem niekde stáť na nejakých aid station, kde budem dodávať si alebo brať si strávu a vodu a tak ďalej. Tak dajme tomu, že tých 100 km teoreticky by som sa mohol zmestiť do nejakých 11 hodín s tým, že vlastne budem kdesi pod 10 km za hodinu, čo by bolo 10 hodín, ale s tým, že budem si vlastne zastavovať sa kde a tu, tak predpokladám, že je úplne reálne stratiť niekde hodinu a pol, ako to sa nezdá, ale samozrejme treba to skrátiť čo na najmožnejšie minimum, ale keby hodina a pol, tak to je zhruba tých 11 potom. Takže nejak tak. To by bolo nejaký komfortný zabehnúť pretek vlastne nejakým komfortným spôsobom. Potom keby som chcel pretek vyhrať, no tak samozrejme už musím tlačiť na pílu a bežať rýchlejšie ako je tých 5:30 a musím sa vlastne rozhodnúť, že kde to spravím, hej. Keď poznám svoje telo a viem, že napríklad na začiatku sa cítim lepšie, tak budem bežať rýchlejšie na začiatku a potom ten koniec nejak dobuchnem, alebo napríklad v mojom prípade, keď behám v teple, tak viem, že keď je teplo, tak mi to až tak nejde, pretože som zvyknutý z Kanady na väčšiu zimu, tak sa snažím viac menej, kým je horúco, tak bežať pomalšie tempa a potom keď sa ochladí k večeru, tak začnem bežať bomby a dobehnem si to, alebo sa snažím dobehnúť ľudí, hej, neskôr v preteku.
na tých 160 km sa to celkom dá, lebo je tam dosť miesta dobehnúť nejakých ľudí. Na 50 km, keď ti niekto ujde na začiatku, tak už ho pravdepodobne nedobehneš. Čiže to sú také veci, ale v podstate môžeš spraviť takú vec, že ak máš Garmin, trebárs tam je ten virtuálny partner a toho si nastavíš na to svoje tempo, ktoré je ideálne a necháš ho bežať od začiatku s tebou a potom sa budeš si to sledovať, že či si vlastne niekde tam, aj keď je to trošku mentálne také, to rozháde človeka, lebo nie vždy sa dá vlastne to tempo držať a potom vyzerá, že si ako keby nejaký pomalší a máš z toho mentálne nejaké stavy, hej, čiže niekedy je lepšie bežať proste pretek tak ako je a uvidíš sám, ako ti to ide a podľa toho vlastne to tempo nastavíš. A samozrejme kopce by som kráčal viac menej, ak sa nedajú bežať, že sú to nejaké strmé steny, potom dole kopcom to dobehneš neskôr, ale stále to tempo sa dá držať. Napríklad som si všimol, že chodí vám behať niekedy taký polmaratón, že hore, dole, ako keby kopce intervaly a je to presne kilometr hore a kilometr dole potom. Všimol som si, že tam viem zabehnúť polmaratón ako keby oveľa jednoduchšie za ten istý čas, ako keď to bežím po rovine, lebo po rovine musím tepať v podstate rovnaké tempo v kuse a na tomto kopci hore-dole, síce aj keď som na tých kopcoch pomalší, ale dole kopcom sa mi beží oveľa jednoduchšie a dobehnem a celkový čas je v podstate ten istý a zdá sa mi, ako keby som bežal dokonca menej. V podstate musím ten kopec vybehnúť len 10 krát hore-dole a už je polmaratón. Čiže vlastne tak, no ale vravím, treba si nájsť takéto ideálne tempo, treba sa odhodiť nabok pri tréningu tú chuť stále byť rýchlejší a venovať sa tomu, že kde je to tempo, hej. No a keď toto zistíš, tak vlastne budeš vedieť na preteku, že ako sa máš nastaviť podľa toho. Takže toľko vlastne by som povedal k tým tempám. A kamarát mi poslal videjko, také malé, čo začal behať vlastne v barefoot topánkach a pomaličky to predlžuje, tak ho potom sem vsuniem do tohto videjka. Ak máte nejaké také veci, čo chcete povedať von a nahlas okolo barefoot runningu alebo Vivo Barefoot alebo čokoľvek, tak mi pošlite cez Messenger a kľudne to sem strčím nejaké také videjka, aspoň sa trošku spojíme všetci navzájom a bude väčšia sranda. Takže to sem potom dám. Čau Majo, dneska som dal 48 minút. Začiatok v pohode, na konci som už bol riedky, ale nohy držia OK. Pozdravujem, čau. No a ďalšia vec vlastne, ktorú sme riešili, tak bola strava. A toto je strašne téma, do ktorej sa ja nerad púšťam, pretože strava, to je taká vec, to každý vraví jedno a druhé robí. Nikto sa neprizná vlastne, že čo je alebo nie je. Ja neviem, či mám dávať nejaké recepty ako čo, hej, ale v podstate myslím si, že stravovať sa treba rozumne. Ja si myslím, že to je iba o tom. Ja si myslím, že keď človek behá nejakú šialenú mileage, čiže šialené kilometre cez ten týždeň a mesiac, tak v podstate môže jesť čokoľvek, aj klince, pretože ten výdaj tých kalórií je tak obrovský, že to je ťažko vlastne dobehnúť len z nejakej výživy, ktorá by bola, ja neviem, nejaké šaláty alebo čo, hej, ale to je strašne ťažko o tomto sa baviť. Ja si myslím, že si tam musíte hľadať sami, na čom sa vám najlepšie behá. Tiež si myslím napríklad, že raňajky, každý vraví, že raňajky sú najdôležitejší spôsob a najdôležitejšia vlastne časť dňa, že treba sa riadne nájsť na raňajky. Ja si nemyslím, že to je tak. Ja raňajkujem strašne málo, minimum, aj to až niekedy okolo 9. 10. a to vlastne len toľko, aby som nebol hladný. Celkovo vlastne nechápem, prečo by som mal ráno sa napratať, keď som vlastne celú noc spal a ešte stále to telo je len také vlastne sa zobúdza a už mu napakujem do seba kopu vecí, ktoré musí stráviť prvých pár hodín dňa. To je proste blbosť. Ja si myslím, že telo by sa malo rozbehnúť a popáliť všetky tie tuky alebo čo tam je extra. Potom neskôr, keď sa začne ozývať, že je hladné, tak mu dáte niečo, ale celkovo si myslím, že pristupujem k jedlu viac menej ako k takému palivu, že snažím sa do seba dávať to, čo dáva zmysel v určitom čase, hej, keď viem, že ja neviem, o 1:00 po obede idem bežať, ja neviem, 50 kg alebo 30-20, to je jedno a
tak ráno už podľa toho začnem prispôsobovať ten deň, že keď sa zobudím, tak nič nejem, nechám to rozbehnúť a potom neskôr jem nejaké karbohydráty alebo niečo, aby som vlastne mal energiu bežať neskôr. Najlepšie pred behom ešte tak hodinku, dve si dať nejaké banány alebo sladké ovocie, pomaranče, kiwi a tak ďalej. To je strašne ťažko rozoberať vlastne túto strávu a po behu do 10 minút dám nejaké proteíny a väčšinou to je Vitargo, vlastne prášok s proteínom zmiešaný, vlastne aby sa zacelili tie potrhané svaly čím skôr, aby som mohol bežať znova, ale nemyslím si, že to človek musí nejak preháňať s týmito doplnkami stravy alebo čo. Keď som začal behať, tak som jedol strašne veľa multivitamínov, kadejakých ako doplnky a nepostrehol som, že by sa mi nejak strašne veľmi lepšie bežalo s tým a potom časom som vlastne prestal jesť všetky tabletky a teraz sa snažím vlastne iba jesť nejakú zmysluplnú stravu. Moja žena vlastne je vegán, ona je 14 rokov vegánka, takže doma máme mesa vlastne minimum, keď chcem jesť nejaké, tak si ho musím uvariť vlastne ja sám a tým pádom, že musím ho v podstate, alebo musíme ísť a kúpiť mäso, nemáme to doma stále, tak som prišiel na to, že moje telo si ho až tak nevyžaduje dennodenne, ale niekedy, ja neviem, som v práci a potrebujem jesť nejaký obed a tak ďalej, tak zjem hocičo, ak mám dosť času na to, aby som po obede mohol ísť bežať vlastne a nie, že pred behom by som do seba nikdy nedával nejaké mäsité veci, to proste nemá zmysel, z toho nebudem rýchly ani mať vytrvalosť, ani nič. Čiže vlastne toľko k tomu. Ďalšia vec k tej stráve vlastne takisto si myslím, že niekedy pred pretekmi alebo tak je dobré zvýšiť trošku nejaký prídať tukov vlastne. Vlastne treba si predstaviť to, že keď pretekáte, tak vlastne čo z vášho tela pôjde najviac preč. A potom vlastne tieto veci buď po behoch doplniť naspäť alebo pred behmi trošku zvýšiť ten prídaj týchto vecí, aby telo vlastne malo dostatok pri tých pretekoch. Čiže keď viem, že pri ultrabehu budem bežať v podstate nejakú aerobnú zónu viac menej a že mi bude pritom vlastne páliť telo tuky, tak dám tomu telu trošku aj tých tukov viacej pred behmi alebo po. A karbohydráty veľa, sladké ovocie veľa, ja si myslím, že to je vlastne také najviac, čo tomu telu môžete dať. Ďalšia vec bola vlastne, otázka bola o tom, že kedy som si vybral vložku s Trail Freakov, po koľkých kilometroch ma prestali píchať skalky do topánok zo spodu vlastne a tak ďalej. Je tam vlastne guma na Trail Freakov, je 3 mm guma plus také tie drapáky na spodku a vo vnútri je 2 mm vložka, taká penová. Keď pretekám, tak ich tam mám tie vložky vlastne stále, lebo to je dobré, trošku mäkšia jazda vlastne, keď behám v horách, tak ich tam mám tiež, keď behám len tak po nejakých pekných lúkach alebo také easy traily nejaké, tak si ich stadiaľ vyberám von, ale nemyslím si, že sa cítiť treba nejak zle, keď ich tam máš alebo nemáš, v podstate to je jedno. Myslím si, že vlastne celá tá pointa toho behu v barefoot topánkach je v tom, že sa viac dívaš pod nohy a keď vidíš nejaké ostré skalky, tak na ne v podstate nebudeš skákať v plnej pare a diviť sa, že ťa to bolí, pretože ten signál do mozgu ti dáva vlastne vedieť, že to není v podstate ideálny povrch, na ktorý by si mal bežať. Čiže vlastne mozog ti vraví vyhýbať sa takýmto veciam, ak sa dá, a nie skákať na ne a čakať vlastne, kým si vlastne na ne zvykneš. I keď ja som si všimol napríklad, že teraz mám na nohách One a nerobím nič, lebo som nejaký chorý, tak som vlastne doma 2 dní teraz, čo je škoda, lebo máme 3 dní voľno, ale mal som horúčky včera, 40-ky nejaké, tak v podstate len vegetím, ale vlastne to som vám chcel ukázať, že všimol som si, že táto časť vlastne mojej nohy, na ktorú dopadám vlastne najviac,
tak za tie 3 roky, alebo koľko behám v barefoot topánkach, tak ono to možno nie je vidieť, ale keď ju stláčam, tak tu mám ako keby oveľa viac mesa, alebo svalu, alebo ja neviem čo. Z tohto celého, čo tam kedysi nebolo nič, tak sa stal taký vankúš, ktorý dokáže absorbovať oveľa viacej nárazov a to, čo bola, kedy ma bolelo, tak už ma nebolí. Proste táto časť, na ktorú stále v podstate dopadnem, tak nie len, že zosilnila noha a všetky tie šlachy sa podľa mňa zosilnili oveľa viac ako kedysi, ale myslím, že ten vankúš, ktorý tam vlastne vznikol za ten čas, tak mi pomáha v tom, aby ma neboleli vlastne tie nohy ako kedysi. Čiže toľko vlastne k tým vložkám. Ale vravím, to je v podstate jedno, akože ja si myslím, že keď sú ti tam treba, tak si ich tam nehaj, a keď si ich vyberieš, tak si ich vyberieš. Netreba sa na to dívať, akože že si nejak zlyhal, alebo ja neviem, že nenapreduješ správnym spôsobom. Dôležité je to, že vlastne beháš zero drop a že nedopadáš na päty a tak ďalej. Tie vložky, to už je minimum. Niekedy si ich zvyknem napríklad vyberať, keď sú nejaký kratší pretek do 50 kg a bude sa veľa bežať cez vodu, treba prekračovať akože rieky, hore, dole a tak ďalej. Tak si tie vložky stadiaľ vyberám kvôli tomu, že oni sú dosť takého penového materiálu a kedy teraz to zmenili, už sú také lepšie. Som písal vlastne chlapcom z Viva, že niekto spravia ináč, lebo do tej peny ona vsakovala dosť veľa vody a potom trvalo dosť dlho vlastne, kým sa tá voda stadiaľ vymačkala a bolo také nepríjemné, keď človek bežal. To robilo taký zvuk blbý a teraz už to spravili trošku ináč, takže by to malo byť lepšie, tie vložky do týchto pánok vlastne. A uvidíme, vyskúšam na budúce. Čiže vlastne to by bolo vlastne k tomu. A ďalšia vec, zbehy z kopca vo Vivo barefoot topánkach. Ja si myslím, že ako tiež som s tým mal problém na začiatku, keď som bežal bomby zo strmých kopcov, tak moje nohy automaticky išli na pätu. Častokrát aj dnes sa mu tak deje, keď je dobrý terén, že ja neviem, bežím po snehu, alebo je mäkký, nejaká rašelina, alebo taká tá horská zem, mäkučka z ihličia a tak ďalej a bežím strmé kopce, tak to kľudne pustím na päty, v podstate to je jedno, ak to nebolí, tak to je možné. Ja si myslím, že dôležité je, aby človek mal na nohách v podstate niečo, čo dovolí dať signál tomu mozgu. A ako náhle ťa to bolí, tak to prestaneš robiť. A tým pádom, že ťa to už nebolí, tak si neubližuješ. Ale ak ťa niečo vlastne nebolí, tak si nemyslím, že by ti to ubližovalo. Hej, po betóne zásadne nebudem bežať dole kopcom po pätách, pretože to bolí jak sviňa. Po skalách takisto to bolí, takže to nemôžeš robiť. No a tým pádom budeš musieť len prispôsobiť beh tomu, aby bol bezbolestný. Všimol som si vlastne, že časom, keď vlastne tieto svaly quads, alebo vlastne, jak sa volajú po slovensky, čo ja viem, stehná, tie vrchné svaly vlastne, keď zosilnejú, tak vieš bežať dole kopcom viacej po špičkách. Kedy sa to nedalo, lebo som sa v podstate rozbehol a potom ako keby som nevedel zastať, alebo čo. Ale keď tie svaly sú silnejšie, tak už sa dá vlastne behať tak. Ono je strašne ťažko o tom hovoriť, aby som možno niekedy, keď budem mať možnosť, tak skúsim zobrať kameru alebo iPhone a tam je taký ten spomalený mód. Skúsim ho niekde dať a budem bežať dole z kopca nejakú strmú vec, aby ste videli, že ako bežím vlastne, ak sa to bude natočiť nejak tak, ale to sa strašne ťažko vysvetľuje. Vlastne len tak teoreticky na schodoch pred domom. A ďalšia vec bol vlastne tréningový plán. Toto je tiež nie jednoduchá vec, pretože vlastne alebo poďme od začiatku, ja neviem, keby som bol tvoj coach, či už kohokoľvek, čo chce bežať pretek, tak by som sa pýtal, že vlastne kde si a kde je tvoj pretek, koľko máme času s tým robiť niečo, hej, koľko máš času pretek vlastne trénovať na ten pretek, či to chceš búchať za 3 týždne, alebo to máš na to rok, alebo máš na to 6 mesiacov, alebo máš na to 3 mesiace, akože to všetko sú faktory vlastne, ktoré by pri tom tréningu
mali byť dôležité. Ak chceš niečo natrénovať za mesiac, tak vlastne natrénuješ nič. Ja si myslím, že keď mám pred pretekom mesiac, tak už by som behal len nejaké veľmi pomalé behy a keby to bolo, ja neviem, 100 km za mesiac, tak určite by som už nebežal možno jeden beh do 50 kg a nič nad. To nemá cenu a nejak ani sa nevenoval nejakej rýchlosti a tak ďalej. Za tak málo času už nenatrénuješ skoro nič a lepšie je ísť do toho preteku trošku potrénovaný, ako sa snažiť za mesiac nabehať niečo šialené a ublížiť si a ísť tam s nejakými bolestiami, ako ak už na štarte vlastne stojíš s tým, že ťa niečo bolí, tak ten pretek vlastne nedopadne dobre. Myslím si, že je to zbytočné. No ale dajme tomu, že ja neviem, mám 8 mesiacov na nejaký 100 kilometrový beh, tak prvé, ja neviem, raz, dva, 3 mesiace, 4 mesiace by som sa snažil vlastne len zvyšovať kilometráž s tým, že keby to bol, ja neviem, 100 kilometrový beh, dajme tomu, ďalej záleží, či by to bol po rovine beh, kvázi po betóne alebo nejaký v horách, hej, aj tam sú ďalšie veci, že vlastne aký je profil trate, aj tomu sa treba nejak špecificky venovať, že ak máš horský nejaký 100 km, tak na ceste, keď nabeháš 100 km vzdialenosti, v podstate budeš rýchly ako tak na tých rovinách, ale hore kopcom a v tých zbehoch podľa mňa nohy budú slabé. Čiže dobre je dávať do toho aj nejaké kopce, ale tak vráťme sa naspäť, dajme tomu tie 3-4 mesiace by som sa snažil behať v podstate nejaké pomalé a dlhé behy, dostať sa, ja neviem, až do tých nejakých 50-60 km vzdialeností, niekde nájsť si takú tú hranicu svoju, že vlastne presne, aby si vedel, že kde máš tú svoju pace, kde máš to svoje tempo na kilometr ideálny. A potom 2-3 mesiace ďalšie by som striedal nejaké týždne, že mať týždeň, kde by boli aj nejaké temporány, treba zbehať do nejakých 20-25 km a snažiť sa bežať ich rýchlejšie, aby si mal dobrý turnover, aby sa ti dobre točili nohy, aby si nemal len taký ultra shuffle, že jednu nohu pre druhú, len také ale aby si vlastne točil nohy rýchlejšie. Dal by som do toho takisto bicykel, ak sa dá. A veľmi dobrá vec na bicykel je vlastne, čo je strašne podceňované, ale ak máte vlastne nejaký cestný bicykel alebo akýkoľvek a chcete ho začleniť do tréningu, tak odporúčam kúpiť si také tie tretry s pedálmi, vlastne, do ktorých sa dajú zapnúť, také tie clips a vlastne venovať sa niektoré dni tomu, aby ste ako keby dávali väčšiu silu pri ťahu hore a nie len pri tlaku dole, lebo to posiluje tie spodné svaly, vlastne, ktoré sú na spodkou stehien. Čiže budem sa sústrediť na to, aby som viac točil nie len tlačil cez stehná, ale ťahal navrch. To vám pekne vybalancuje nohy, pretože beh je o tom, že vlastne máš točivý pohyb aj tak svojím spôsobom veľmi podobný a bicyklovaniu a fyzika vlastne svaly, ktoré sú vzadu, tak ťa tlačia vpred. Čiže ak tieto sú slabé, tak potom takisto sa v pretekoch môžete začať rozpadávať a tak ďalej. No a kopce do toho, nejaké intervaly do kopcov a tak ďalej, snažiť sa možno robiť trošku so svojím thresholdom, tlačiť srdce, nejaké tabáty a tak ďalej, ale celkovo si myslím, že v podstate byť úspešný v tom, že zabehnúť nejakých 100 km alebo 160 kg vlastne akoby s prehľadom, možno ani nie, že vyhrať alebo čo, ale skončiť taký pretek s prehľadom, tak by boli len nejaké dlhé behy a v kľudnom tempe. Nejak moc nejaké šprinty a tak ďalej, si myslím, že to nebude vlastne až tak výhodné trénovať. Ako sme sa bavili o tom, vlastne ten film Mafeton, taká tá formula v tých predošlých videjkách, to nájdete. Tam sa snažím behať väčšinu svojich behov. No a potom sú behy, pri ktorých to v podstate neriešim. A napríklad minulé, keď sme sa za Lidickou stratili, tak som len kráčal hore kopcom, mal som 1 kilometr za 40 minút, čo bolo úplne, že po štvornožky som šiel jak pes, taká stena, proste skály, sneh a tak, a srdce mi išlo na nejakých 170 a to som len v podstate kráčal, čiže keby som chcel riešiť Mafetón a zostať na 148, tak ani neviem,
ako by som sa stadiaľ vlastne pohol. Takže tak, no ale toľko vlastne k dnešku. Ak vás niečo napadne, tak mi dajte mi vedieť. Ja sa budem musieť skúsiť nejak vyliečiť, aby som mohol zase behať. Neviem vôbec, čo sa stalo, musel som chytiť nejakého baga alebo čo. Tak chorý, ako včera som mal 40-ky horúčky. Som dávno nebol. Ale raz do roka, raz za dva chytiť niečo také, tak aspoň dobre, že to už mám za sebou. Žena Maťa išla bežať teraz nejakých 25-30 km, tak ju čakáme, so psami sa vráti, uvidíme. Celkom pekný deň sa spravil, ráno bolo zima, taká hmla, tak jej závidím teraz, že môže bežať, ja som tu zaseknutý doma. Čo už. taký je život, nie vždycky sa dá. Aspoň, že psíci majú fan. Šagalivka. Držte sa Československo, peace, pozdravujem a nech vám to riadne beha. A keď máte nejaké dobré videjka tréningové alebo s pretekov, tak pošlite cez Messenger alebo mailom. A keď niečo chcete povedať širokej verejnosti, tak ich tam vložím do tých mojich videí a bude sranda. A keď nie, tak nie. Peace, Československo.